Takže čaute chalani, toto je moje druhé video. V prvom sme si ukázali, že začíname rozberať nápravu. Tu už máme nápravu rozobratú. Menšie problémy síce boli, ale si myslím, že na to všetko to išlo celkom v pohode. Dneska je vonka teplejšie, takže dneska to asi zabalím. Tým si to očistím, odložím. Náprava pôjde na pieskovanie, tá nápravnica. Diferenciál ten je kvázi čistý. Ten iba nafarbíme, aby bol pekný. Aj keď áno, nikto iný to nevidí, len ja, ale robím to pre svoj pocit. Ostatné veci, ako vyberanie silent blokov, už nechám na ďalšie video, keďže potrebujem sa pohnúť ďalej. A v poslednej dobe sú veľké búrky, tak som musel nahodiť naspäť kufrové dvere, aby mi tam netieklo. Výšok nápravy je ošetrený, pripravený. Ak by ste niečo chceli vedieť, kľudne mi napíšte, čo bude na projekte, ďalšie otázky, kľudne do komentárov a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.